Najstaršia zmienka o obci Červený kameň je z roku 1354. Nachádza sa na hranici s Českou republikou v prekrásnom prostredí chránenej krajinnej oblasti Bielých Karpát v nadmorskej výške 368 metrov nad morom na rozlohe 3249 hektárov. Na území dnešnej obce bolo sídlo lužickej kultúry z mladšej doby bronzovej a v súčasnosti tu žije 714 obyvateľov. Nad obcov sa vypínajú výrazné vápencové bralá. Osobitnú pozornosť si zasluhuje prírodná rezervácia Červenokamenské bradlo. Dominantou obce je vápencový monolit červenej farby vo výške 45 metrov s jaskyňou Panny Márie. Z pohľadu architektúry patrí medzi stavebné pamiatky rímsko-katolícky barokový kostol z roku 1795. Ide o jednoloďový chrám so segmentovým uzáverom presbytéria a predstavanou vežou. Priestory sú zaklenuté pruskými klenbami. Ďalšou pamiatkou je kaplnka svätého Augustína na Zápechovej z roku 1778. Je to neskoro baroková stavba. V obci je zriadená základná a materská škola, futbalové ihrisko, kultúrny dom, pošta a niekoľko predajní rôzneho charakteru. V základnej škole je inštalovaná pamätná izba histórie a ľudových tradícií. Poloha obce poskytuje možnosť turistiky, cykloturistiky či hubárčenia. Vedú z nej značkované turistické chodníky k hradu Lednica a k zrúcanine hradu Vršatec. Ubytovanie je možné v jednoposchodovej turistickej ubytovni v dome športu. Lyžiarske vleky a ubytovacie kapacity vytvárajú podmienky pre zimnú aj letnú rekreáciu. Príjemným spestrením chvíľ v obci sú pravidelné kultúrno-spoločenské akcie. Najznámejšími v regióne sú fašiangy, ťahanie vrby. Veľa obyvateľov obce a blízkeho okolia našlo pracovnú príležitosť na agrofarme, ktorá je známa doma aj v zahraničí svojimi sirárskymi výrobkami.